Ale poviem vám úplne presne, prečo do tej Moskvy pôjdem, pretože nepôjdem len do Moskvy. Mi spolkový kancelár potvrdil návštevu Slovenska do konca mája, teda očakávame návštevu nemeckého spolkového kancelára v Bratislave. Moja návšteva v Moskve nemá nič spoločné so súčasnou situáciou. Neviem, čo vás učia v škole. Aj v týždni, ktorý je pred nami, sa školáci budú učiť aj veľa užitočných vecí, napríklad zo svetovej literatúry či z dejín. Aby sa dokázali správne rozhodnúť aj vtedy, keď ich napríklad politici opíjajú rožkom. V pondelkovej predpovedi udalostí na celý týždeň zistíme, čo nás čaká a neminie. V 19. týždni sa budú slovenské záležitosti do veľkej miery odohrávať mimo územia Slovenska. Samozrejme nie bez dôsledkov pre domovinu. Starší si možno ešte spomenú na prímer z našej komunistickej minulosti, podľa ktorého si naši predstavitelia moci otvárali v Prahe a v Bratislave dážniky, keď v Moskve pršalo, hoci u nás svietilo slnko. No a v duchu tejto oživenej tradície teraz premiér v sobotu opäť odcestuje do Moskvy, aby zistil, aké je tam počasie a poboskal pritom bižutériu imperátora a možno aj niektoré vybrané telesné časti. Premiér odtiaľ znovu prinesie kusisko hanby, tentoraz ešte väčší ako v lani. Pravda, ak je to vôbec možné. Moja návšteva v Moskve nemá nič spoločné so súčasnou situáciou. Ten súčasný kontext jednoducho robí z nástupníckeho štátu nie oslobodzovateľa, ale okupanta. A ja teraz tam nepôjdem preto, lebo dnes má niekto problém s Putinom? To je tak jedno, prosím. Upýtam, je to jedno. Do všetkých zákutí pestovaného vzťahu zatiaľ pravda ešte ani my celkom nevidíme a jasnú prognózu nedokážu priniesť ani naše overené výskumné metódy, ale je nepochybné, že všetko sa začne vrúcnymi stiskmi rúk s vojnovým zločincom. Blahoželáme. Ak mi tu niekto bude niečo rozprávať, že ja nemám ísť do Moskvy, lebo Putin, kašlem na neho. Na kašeľ odporúčame liečivý čajíček, na výber je hneď niekoľko druhov. Plánovaný víkendový výlet poznačí dianie a atmosféru na Slovensku už od začiatku týždňa. Hneď v pondelok sa zintenzívni hľadanie alternatívnych trás presunú do stolice ríše zla, keďže mnohé európske krajiny nechcú mať nič spoločné s propagandistickou misiou nášho neboráka. Pobaltské štáty zakázali premiérov prelet nad vlastným územím. Tibor Gašpar hovorí o obmedzovaní slobody a ceste do pekla a nemyslí tým cestu do svojej obľúbenej destinácie. S najväčšou pravdepodobnosťou sa najneskôr v útorok zavrhne doprava premiéra do Moskvy reverzným tokom ropovodu Družba, pretože v tom čase už môžu byť dodávky krvavej ropy na Slovensko intenzívne a prestávky medzi dávkami na dosiahnutie cieľovej stanice nemusia stačiť. V stredu na úrade vlády budú zvažovať vystrelenie premiéra v rakete na obežnú dráhu Zeme a pristátie v kazašskej stepi, neďaleko známeho kozmodrómu. Hoci zatiaľ na Slovensku nemáme vhodné raketové odpaľovacie zariadenie, aj tak je najväčším problémom tejto alternatívy veľká vzdialenosť z Bajkonuru do Moskvy. Autom by cesta trvala 35 až 37 hodín, vlakom až 2 dní a 4 hodiny. Vzhľadom na to, že premiér musí ísť do práce ešte aj v štátny sviatok 8. mája, keďže pracovné voľno bolo vládou zrušené a všetci na úrade vlády, vrátane premiéra, budú podľa zákona pracovať aj so 100% príplatkom ku mzde. Vo štvrtok premiérov tým zváži možnosti a riziká dopravy podzemnými vodami, keďže premiér je známy svojimi mimoriadnymi podvodníckymi schopnosťami. Ale po sérii skúšok v sociálnych zariadeniach úradu vlády poradcovia nakoniec zavrhnú aj túto možnosť, keďže napriek výnimočnej kondícii by premiér nebol schopný zadržať dých počas celej dĺžky trasy. V piatok sa konečne zrodí reálna alternatíva cestovného spojenia s Moskvou. Bude to práve včas, pretože v predvečer osláv je nevyhnutné sa ešte zbaliť a do batožiny naložiť všetko potrebné pre príležitosti, ktoré cieľová destinácia svojim prominentným návštevníkom ponúka a poskytuje. A v čom spočíva zvolená cestovná alternatíva? Na dvore úradu vlády bude pre premiéra pristavená zdatná biela paripa, Keď do pekla, tak na veľkom bielom koni. ktorá ho s istotou dopraví do jedinej prestupnej stanice trasy. Tam podpísaný úpis, alebo ak chcete, tak dohoda o strategickej partnerskej spolupráci, je garanciou toho, že sa premiér do Moskvy na oslavu dostane bezpečne a na čas.
Priatelia, je predvolebný rok a ja mojim kolegom a priateľom v Smere velím na bieleho koňa. Keď dostane poveľ k pochodu straník alebo vojak, určite nerieši dilemu, či ísť alebo neísť, alebo ako sa dostať tam, kam ho poslali. Jednoducho poslúchne rozkaz, lenže ozajstná sila z toho nepramení, akokoľvek sa to niekomu tak javí. Budúcnosť takýchto zbraní je vždy neistá a nakoniec všetky určite zlyhajú. Ťažko presne predpovedať, kedy sa to stane, ale vždy sa o to budeme pokúšať. Budeme to predpovedať, aj sa usilovať o to, aby takáto moc zaslúžene skončila. Preto vám ďalšie prognózy vývoja udalostí radi prinesieme aj o týždeň. Dovtedy dovidenia, priatelia.